Po dvoch týždňoch sa opäť stretávame pri vašej obľúbenej relácii o informačných technológiách. Ja vás všetkých vítam. Začíname. Uplynulý týždeň patrí veľtrhu Mobile World Congress 2012, ktorý sa konal v katalánskej Barcelóne. Výrobcovia sa už tradične predbiehali v technologických inováciách, predstavovaní noviniek a nechýbalo ani niekoľko extrémov. Nokia predviedla doslova husársky kúsok. V Barcelóne vo veľkom štýle predstavila nový fotomobil Nokia 808 PureView, ktorý zaujme dých vyrážajúcim fotoaparátom s rozlíšením neuveriteľných 41 megapixelov. Okrem neho sa Nokia blísla aj lacnou Lumia 610 so systémom Windows Phone. Samsung predstavil okrem iného zaujímavý smartfón Galaxy Beam, ktorý je jedinečný vďaka integrovanému projektoru. Samotný projektor dokáže premietať 50-palcový obraz v HD rozlíšení. Poteší taktiež množstvom špecializovaných aplikácií, ktoré využijete najmä počas projekcie. Nemenej zaujímavé sú aj novinky od LG. Kórejci doniesli do Španielska napríklad štvorjadrový Android poháňaný čipom od NVIDIA. Fanúšikovia tretieho rozmeru však ocenia najmä model Optimus 3D Max, ktorý nie len, že dokáže tretiu dimenziu zachytiť na videu, ale aj bez použitia okuliarov zobraziť na veľkom displeji. Tajvanský výrobca HTC priniesol do Barcelóny nové portfólio smartfónov používajúcich najnovší Android. Z noviniek patriacich do línie One najviac pozornosti púta vlajková loď producenta HTC One X. Novinka zaujme predovšetkým rozmerným 4,7-palcovým Super LCD displejom či vysokým výkonom vďaka štvorjadrovému procesoru s taktom 1,5 GHz. Predovšetkým dizajnom sa snaží osloviť japonský výrobca Sony, ktorý na veľtrhu predstavil dvojicu nových Xperií. Lepšie vybavená Xperia P osloví kvalitnou hliníkovou konštrukciou, najnovším Androidom či štvorpalcovým displejom s vysokým rozlíšením. Poteší aj výborný fotoaparát so záznamom Full HD videa. Na štvorjadrový procesor stavil aj čínsky výrobca Huawei so svojím modelom Ascend D Quad, ktorý sa môže pochváliť 4,5-palcovým HD displejom či 8-megapixelovým fotoaparátom, ktorý nahráva Full HD video. Jedným z najväčších prekvapení je Orange Santa Clara, ktorý je prvým smartfónom s Androidom poháňaným procesorom Intel Atom. Najväčšou doménou brandovaného mobilu operátora je okrem skvelej výbavy najmä vyššia energetická efektívnosť. Na kongrese MWC dostali priestor aj tablety, pričom ústredným motívom sa stal výkonný procesor a operačný systém Android. Najviac pozornosti na seba pútal Asus Padfone. Hybrid spájajúci smartfón, tablet a netbook zaujme okrem štvorjadrového procesora, napríklad 10-palcovým displejom v prípade tabletovej časti a 4,3-palcovým displejom na tele smartfónu. Operačným systémom je Android vo verzii 4.0. Medzi tabletmi si buduje dôležité meno aj čínsky Huawei. Tentokrát to potvrdil modelom MediaPad 10 s 10-palcovým Full HD displejom. Procesor takisto disponuje 4 jadrami, pričom hrúbka samotného zariadenia dosahuje iba 8,8 mm. Medzi trojicu najzaujímavejších tabletov z tohto ročného MWC sa dostala taktiež novinka od Samsungu s označením Galaxy
Galaxy Note 10.1. Lákadlom v jeho prípade bude možnosť použitia dotykového pera. Procesor pracuje s dvomi jadrami. Operačným systémom je Android Ice Cream Sandwich. V predaji bude čierny aj biely variant. Dlho očakávaná novinka od amerického producenta Apple sa má predstaviť verejnosti už 7. marca. Informácia bola potvrdená samotnou spoločnosťou. Nový iPad, ktorý sa má začať predávať už o 2 týždne po predstavení, sa od predchádzajúcich generácií v oblasti dizajnu zrejme líšiť nebude. Prístroj má v mierne hrubšom kabátiku ponúknuť displej s nadpriemerne vysokým rozlíšením. Nový Apple iPad 3 bude pravdepodobne bežať na najnovšej verzii operačného systému iOS. Novinka by podľa špekulácií mala mať až 8 megapixelový fotoaparát s podporou nahrávania videa Full HD rozlíšení. Ďalšie informácie Apple paranoidne tají. Najpopulárnejšia sociálna sieť Facebook oficiálne potvrdila informácie o nasadení nového dizajnu Timeline aj pre fanúšikovské stránky. Firmy a osobnosti si zatiaľ budú môcť vyskúšať nový výzor svojej stránky až do konca tohto mesiaca. Po tomto dátume stránka už definitívne dostane nový profil. Medzi dôležité novinky patrí napríklad možnosť pripnutia najzaujímavejšieho príspevku úplne na začiatok časovej osy. Taktiež sa spúšťa nový administratívny panel, ktorý bude viditeľný na vrchu stránky. V rámci neho bude môcť správca odpovedať i na rôzne otázky od samotných používateľov. Nechýba aj tzv. Activity log, umožňujúci zvýraznenie, upravenie či zmazanie konkrétneho príspevku. Ako budeme jedného dňa ovládať počítače? Na túto otázku sa snaží odpovedať hneď viacero firiem, napríklad rôznymi konceptmi transparentných displejov či tabletov. Microsoft vo svojom projekte taktiež siahol po transparentnosti. V jednom celku prepája možnosti pohybového senzora Kinect a transparentných displejov. Pohybový senzor, známy najmä z hernej konzoly od Microsoftu, bude slúžiť na zachytávanie a vyhodnocovanie gest našich rúk. Keďže je displej priesvitný, vidíme nielen zobrazovaný obsah, ale zároveň aj naše ruky píšuce na klávesnici. Keď budeme potrebovať využiť dotykové ovládanie, stačí gestami virtuálne posúvať rôzne objekty. Alebo povedzme okná na pracovnej ploche. Zatiaľ je otázne, či sa projekt jedného dňa premení do podoby komerčného produktu. Progresívny pohybový senzor sa však už predáva a prvé transparentné displeje taktiež prichádzajú na trh. Napríklad od firmy Samsung. Špecifický dátum 29. február sa tento rok rozhodol Microsoft využiť k prezentácii svojho operačného systému Windows 8. Zároveň uvoľnil dlhšie očakávanú testovaciu zostavu spomínaného systému. Kým septembrové vydanie bolo určené pre vývojárov, tento raz prichádzajú na rad spotrebitelia. Windows 8 náhľad pre spotrebiteľov sa dá sťahovať cez špeciálnu stránku Microsoftu. Na výber je možnosť stiahnutia inštalátora alebo obrazu disku. 32-bitový Windows 8 má okolo 2,5 GB, 64-bitový približne 3,3 GB. K spusteniu osmičky postačí na dnešnú dobu len priemerný počítač. Problémy by nemali byť ani na novších netbookoch. Uvoľnenie finálnej verzie Windows 8 môžeme očakávať ešte tento rok. Novú verziu svojho operačného systému oficiálne predstavil aj Apple. Nový systém s názvom Mountain Lion prinesie množstvo funkcií známych z mobilného operačného systému iOS, ktorý výrobca používa napríklad v iPhone-och a iPadoch. Týka sa to najmä integrácie pripomienok či notifikačného centra. Spomína sa taktiež vylepšená synchronizácia so službou iCloud. Hĺbšej integrácie priamo do prostredia systému sa dočká aj mikroblogovacia sieť Twitter. Nový systém Apple uvoľní prostredníctvom svojho integrovaného obchodu App Store už v priebehu leta. To
už bola posledná informácia z dnešnej časti o informačných technológiách. Ja sa na vás teším na budúce, majte sa krásne.